Predstavujeme produkt, ktorý zvýši váš zisk. Jedná sa o webovú stránku, na ktorej si zákazníci sami môžu vyskladať pizzu zo surovín, na ktoré majú chuť. Samozrejmosťou na webovej stránke je i stála ponuka vašich píc, ktoré predávate, plus i ostatné špeciality, aby mal váš zákazník možnosti výberu. Výhodou skladania píc je okrem iného i väčšia predajnosť a ako vieme z psychologického hľadiska, sme národ hravý a preto vkladanie surovín na pizzu je hra a zákazník si ani sám neuvedomuje, že pridávaním surovín zvyšuje váš obrat. Pozrite si malú ukážku, ako táto webová stránka funguje. Samozrejme stránku upravíme barevne, pridáme vaše fotografie píc i ostatných surovín, tak, ako ich ponúkate. Stála ponuka. Našu stálu ponuku píc a nápojov nájdete v hlavnom menu. Kliknite na ikonu produkty a následne si v zobrazenom zozname vyberte produkt, ktorý si chcete objednať. Kliknutím na pole do košíka si produkt presuniete už do košíka. Výberom poľa upraviť si môžete pizzu upraviť, napríklad si môžete pridať surovinu, navýšiť porciu suroviny a tak ďalej. Vyskladaj si vlastnú pizzu. Na úvodnej stránke v menu Konfigurátor si kliknutím vyberiete druh suroviny a kliknutím na políčko Pridať. Ľavá polovica, celá pizza, pravá polovica a takto pridávate na základ ďalšie ingrediencie. V prípade záujmu o dvojitú porciu jednej z prísad, kliknete opätovne na tlačidlo plus na pravej strane v košíku. Ak sa rozhodnete, že už jednu zo zvolených ingrediencií nechcete, stačí kliknúť na krížik pre odstránenie suroviny a to buď priamo v zozname alebo v košíku a ingrediencia bude z objednávky odstránená. Týmto spôsobom môžete podľa ľubovôle upravovať aj jednotlivé ingrediencie na pizzách zo stálej ponuky. Na pravej strane sa zobrazuje cena pice a ingrediencií pod sebou. A samozrejme i celková suma za vami poskladanú pizzu. Meniaci sa vzhľad môžete pozorovať na obrázku ilustračnej pice uprostred. Ak máte všetky požadované ingrediencie zvolené, kliknutím na tlačidlo Vložiť do košíka sa vám vyskladaná pizza presunie do košíka. Ak chcete začať pizzu skladať znova, využite tlačidlo pre obnovenie Vyčistiť. Tento program má veľa rôznych nastavení a podprogramov. Prihlásenie do aplikácie a samotná registrácia nového zákazníka. Vernostný program. Prihlásenie registrovaného zákazníka. Objednávka Poskladaj si vlastnú pizzu. Stála ponuka všetkých ponúkaných jedál a nápojov respektíve celého vášho sortimentu. Dokončenie objednávky. Hromadná objednávka. História vašich objednávok. Bodový systém. Alergény. Kontakty. GDPR. Viac o týchto podprogramoch a ich výhodách vysvetlíme pri vašom záujme o spoluprácu.